Vyzerá to byť pomoc celá od veľkého šéfa celého pekla. Pozri na ockové recenzie. Ježiče, kúšať si na nič? Na úder, na Pentagram a Pispach, Pum a La Casa. Dobrú letinu ja privítam. A ty najlepšiu rodinu máš. Ďakujem, ocko. Potrebuje čašníka, keď šéf kuchára máš. Skús Michelinské meno free ale tvár. Mrozhočí a ty si moje víťazstvo. Fontány s vínom, hory s kaviárom, to je len štár. To je tu od prvého dňa, verný ako sestra je. Veľmi dobrý vtipom ťa rozosmie tvoj výkonný producent. Som tu deň čo deň, tak dopomáham ti s hotelom. Záchod bol zase upchatý. Ja som fakt rád, že máme taký kostiar. Si ako dieťa, ktoré chcel by som mať. Čo? Si ako dcera, ktorú vždy som chcel mať. A počkaj, je to vážne vtipne, môžeš ma volať otco. Niektorí hovoria, keď potrebuješ pomoc, je chytré zobrať cestu bez odporu. A dní vravia, keď hľadáš pomoc, nie je nič chytrejšie použiť ako anielskú moc. Náhodou som tiež tvoja krv. Niekedy sú však rodičia zbytoční. Tinu, ktorá si vybrala, je lepšia. Kapanda Luzro. Spres moje piesne, tvoja piesaň, ja som ju začal. Ja som ju spieval a ju dokončil. Ja spievam, to je moje... Viem, že som tu očakávaná. Som tu a tu. Vyzerá, že mi zbytočná. Ja, to som ja. To?